Stredoškoláci z Trnavy sa opäť predstavia ako jediný tým z Čieka Slovenska na celosvetovej súťaži v úspornej jazde. Vo francúzskom Nogere budú chcieť prekonať vlastný rekord z minulých rokov. Budem spokojný, keď sa im podarí prejsť cez technickú prehliadku, lebo tá je mimoriadne náročná. A tak tretine súťažiacich sa to nepodarí, takže už keď tam ideme, tak verím, že to auto spĺňa podmienky a dostane sa na trať a bude jazdiť. Je to obrovské zadozučinenie, pretože je tam vidno, že naozaj aj tak malá krajina, ako sme my, v kontexte celej Európy, dokáže vyprodukovať, vychovať a vzdelať tak kvalitný tím, ktorý dokáže postaviť vozidlo, ktoré jazdí na 1 kWh. V novovytvorenom tíme sú prevažne študenti 1. a 2. ročníka. Súťažiť budú s úplne novým vozidlom na batériový pohon. Je o 12 kg ľahšie ako predošlý model, pričom 4 kolesa vymenili za 3. Pre trojkolku sme sa rozhodli vlastne hlavne kvôli hmotnosti a valivému odporu, čo vlastne vplyvom teda, že nám ubralo sa jedno koleso. Tak sa znižuje teda hmotnosť. Najmenšia váha, ktorú musí mať vodič, keď chce jazdiť v týchto autách, tak je 50 kg. A je lepšie mať tú nižšiu váhu a preto som aj ja vodič, lebo sa vojem do toho auta lepšie ako ostatní. Zúčastniť sa niečo podobného je jednak obrovská česť, úžasná skúsenosť a ja pevne verím, že to všetkým mladým nielenže otvorí oči, ale že ešte viac ich to namotivuje byť stále lepší a lepší. Celosvetovú súťaž zastrešuje známa značka Palív. Úlohou stredoškolských a vysokoškolských tímov je prejsť čo najviac kilometrov buď na 1 liter paliva alebo 1 kWh elektrickej energie. Hlavnou myšlienkou je umožniť študentom technických škôl predstaviť svoje vízie o tom, ako by mohla vyzerať budúcnosť mobility v mestách. Predošlý rekord Strednej priemyselnej školy dopravnej v Trnave je 176 km za 1 kWh. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.